Korporátne dlhopisy. Skvelá investícia alebo nebezpečná pasca? Na internete a sociálnych sieťach sa to hemží reklamami na korporátne dlhopisy s vysokými výnosmi. 10% ročne? To znie ako skvelá príležitosť. Však? No predtým, než sa rozhodneš investovať, mal by si poznať aj odvrátenú stranu tejto výnosnej mince. Čo sú korporátne dlhopisy? Ide o cenné papiere, ktoré vydávajú súkromné spoločnosti na získanie kapitálu. Na rozdiel od štátnych dlhopisov však prinášajú vyššie rizika. A niektoré z nich môžu byť doslova časovanou bombou pre tvoje peniaze. Aké rizika so sebou prinášajú? Kreditné riziko. Spoločnosť, ktorá dlhopis vydala, nemusí byť schopná splatiť úroky ani istinu. Ak skrachuje, môžeš o svoju investíciu prísť. Riziko likvidity. Ak budeš potrebovať svoje peniaze späť, nemusíš nájsť kupcu a môžeš tak stratiť na cene. Nedostatočná diverzifikácia. Ak investuješ všetky peniaze do jednej firmy, stavíš na jednu kartu. Čo ak sa tejto firme prestane dariť? Pozor na príliš dobré ponuky. Firmy s extrémne vysokým kupónom, alebo teda výnosom, často nedokážu získať financovanie od bank. Prečo? Pretože sú príliš rizikové. Namiesto toho hľadajú naivných investorov, ktorí im požičajú svoje peniaze bez dostatočného zabezpečenia. Ako sa chrániť? Prever si finančné zdravie spoločnosti. Nespoliehaj sa len na lákavé reklamy. Diverzifikuj, rozlož investície do viacerých nástrojov. Nepodľahni sľubom zaručeného výnosu. Investuj s rozumom. Chceš, aby tvoje peniaze pracovali pre teba. Nie, aby si zachraňoval niekoho, komu už banky neveria. Sleduj nás pre viac tipov, ako sa vyhnúť finančným pasciam.